Ahojte, vítam vás pri novom videu a novom vlogu. Je to váš asi najobľúbenejší typ kontentu u mňa, takže dúfam, že si to užijete, pretože tento mesiac mám nabitý rôznymi pracovnými cestami. Teraz som sa vrátila z Amsterdam Fashion Weeku. Som 24 hodín doma, ani nie. Teda budem do odchodu, pretože o 3 alebo 4 hodinky odchádzam spolu aj s Ninou, s Ninou Skalikovou, mojou kamoškou na Prague Fashion Week. No a tým, že tam budeme 3 dni, tak okrem toho Fashion Weeku tam určite pôjdeme možno aj do nejakých obchodov, pôjdeme na nejaké pekné miesta, možno večer na nejaké drinky, takže dúfam, že bude čo dokumentovať. No a tento mesiac ma čaká znova Praha, potom idem na 2 alebo 3 dni do Milána a nakoniec mesiaca idem do Manchesteru a všetko je to pracovné, takže ja neviem ani ako to všetko postiham, lebo už aj roboty začalo byť trošku viac, ale pekne postupne. Tento vlog bude hlavne o výlete do Prahy na Prague Fashion Week, kde ma pozval Remix Shop. Online second hand, kde si fakt nakupujete veci ako na e-shope, všetko si tam viete vyfiltrovať. Sú tam perfektné akcie a viete si tam nakúpiť či už značkové, ale aj neznačkové oblečenie za úplne zlomkové ceny, či už používané alebo nové. Dokonca je tam aj sekcia outletu, kde máte povedzme, že aj viac tých istých kúskov v rôznych veľkostiach a tiež to viete kúpiť za lepšiu cenu ako normálne v obchodoch. No a tým, že ma na ten pražský Fashion Week pozval Remix, tak mi dali aj za úlohu, aby som si outfity vybrala práve u nich. Neviem, či som vyskladala dostatok outfitov, pretože máme naplánovaných asi 5 tých prehliadok. Zrejme sú mám, že bilión veci, takže už keď to vyskladám aj z tých starších objednávok. Ja sa neviem obliecť takže extravagantne. Na tie Fashion Weeky sa predpokladá, že sa oblečiete extravagantne, ale teraz ma trošku upokojil ten Amsterdam, pretože bolo tam asi viacero ľudí, čo sa nevedia obliecť tak extravagantne a boli tam oblečení buď elegantne, alebo tak normálne, ale pekne. No a ja som si objednala práve skôr také elegantnejšie veci. Každý ten kúsok vám príde takto pekne samostatne zabalený. Tentokrát som si neobjednávala žiadne topánky, pretože topánok z Remixu mám, že brutálne veľa. Ježiš, toto som si také spoločenské šaty objednala. A pozerám, že som si dala prihodiť aj Remix bag. Na Remixe môžete aj predať svoje veci, proste pokiaľ sa vám to nechce predávať cez internet, každú vec samostatne posielať, to dohadovať sa, či poslali peniaze, neposlali. Toto je bezplatná služba Remixu, kde vám pošlu k objednávke zadarmo takýto sáčok, do ktorého viete vložiť fakt veľa oblečenia, vy im to pošlete, oni to nacenia, pošlú vám peniaze a už sa proste o to ďalej nestaráte. Ja som si tu dosť veľa vecí poobjednávala a dosť málo som platila. Ako to budem otvárať, tak tu vám aj ukážem, ako v tom vyzerám. Aha, toto je také tričko, len sa mi páčilo o tom, ale toto si nebudem brať, to som sa len tak objednala. Ale je úplne nové aj s vysačkami a je to značka Koma. To je taká vyššia kvalita, trošku je vyššia cena, ale toto tričko stalo asi 6 eur. To som si objednala vlastne nohavice, milujem proste takýto typ nohavic, aj s tým tričkom sa to asi bude hodiť. Ďalší, ježiš, toto je asi jeden z kúskov, ktorý si určite oblečiem na tie prehliadky. Bolo už nosené, pozerám, že tam nie je vysačka, len tá taká ich od Remixu. No a to je presne to, že ja sa neviem obliecť extravagantne iba, takže elegantne, pekne. No a tieto šaty, ktoré sú také zlaté, to úplne splňajú. Myslím, že je to značka ASOS, sú také asymetrické. Ale pozerám, že oni neboli nosené, lebo tu je tá vysačka, že pokiaľ ju dáte dole, tak už nemôžete vrátiť ten tovar, čiže neboli nosené. A všetky tie veci boli za super cenu, ja neviem, že či tieto nestali, že 12 eur alebo tak. Ďalšie šaty, ktoré si tam určite beriem, tak sú tieto modré saténové. Akože to, ak ma sledujete, tak viete, že ja saténové šaty milujem. Bledomodrú asi ešte viac. Dúfam, že mi sadnú tieto šaty, lebo na tie som sa strašne tešila. No a teraz by som chcela prejsť na tieto šaty, pretože toto viem, čo je. A ja som odpadla. Aký výber. A za brutálne ceny tam majú spoločenský šiat. V podstate nadchádza obdobie stužkových, potom aj plesov. A takéto šaty zase nie sú lacné, ani na požičanie, ani na kúpenie. A prisahám, že teraz tam mali dokonca akciu na tieto spoločenské šaty, akože tam boli takéto šaty, že od 17 eur. To nie sú nejaké lacnoty, hej? To sú fakt krásne šaty. A toto je značka Jakes, ktorú kúpite, myslím, že na nejakej takej tej veľkej stránke fashion a tieto sú tam v podstate okolo 100 eur, čiže viete si tam veľmi, veľmi dobre nakúpiť. Som zvedavá, ako mi pôjdu tieto. Tieto si nebudem brať na ten Fashion Week, ale chcela som jedny takéto spoločenské šaty vám ukázať. Tieto si asi budem, áno, tieto si rozhodne zoberiem na Fashion Week, tieto sa mi mega páčia.
Pozrite sa, to sú takéto korzetové aj s takými vačkami. Toto nie je taký ten elegantný štýl, ako sú tie druhé dvoje, ale skôr taký street style. A myslím, že to sa na Fashion Week dosť nosí, takže dúfam, že s tými to tam zapadnem. Máme posledné dve veci. Ja som si... Ježiš, dobre, tak tieto si určite beriem. Dobre, myslím, že mám dostatok outfitov na každú jednu prehliadku. Len pozrite, že to sú také obťahnuté a ja som teraz taká trošku kyprejšia, povedzme po lete, lebo leto bolo pre mňa také, že... Ani pohyb, napríklad teraz som už týždeň necvičila a to práve preto, že aj veľa cestujem a keď cestujem, tak ani to jedlo nie je moc dobré, že sú väčšinou samé sacharidy a ja sa vždy tak po lete dám dokopy v tom septembri, ale teraz tým, že budem toľko cestovať, tak si myslím, že sa mi podarí ísť do formy až niekedy v oktobri. No dúfam, že tieto mi pôjdu tak, ako si predstavujem, že mi pôjdu. Ešte jednu vec som našla. Ježiš, toto boli také dobré šaty, tieto som tam nemohla nechať. Toto je základ šatníka. Pozrite sa náhodou, či ich tam nemajú, ešte sú zo Zary. Tieto vynosíte, proste viete to krásne kombinovať, či už k letným, alebo aj jesenným outfitom. Toto je must have, krátke čierne, takéto upletové šaty. Je to pohodlné, univerzálne. No a ja sa teraz idem pobaliť. Našťastie kozmetiku baliť nemusím, keďže to som si ani nevybalovala včera. A vyrazíme na cestu. Pokiaľ nemáte ešte naparovačku, tak ju musíte kúpiť. A nie je to ani nejaké drahé, táto stojí, myslím, že 70 eur. Čiže tu sa mi podarilo už nakombinovať vyslovene outfity. No a ako cestovný, alebo ako taký voľnočasový si beriem toto tričko s tými nohavicami. Perfektne mi to sadlo. A túto kabelku mám ešte z minulého Remix holu. Potom tu mám jeden outfit na prehliadku. Ten si dám asi zajtra. Tento outfit budem mať na pondelok večer, takýto. No a na dnes na Vandu Jandu si dávam tento elegantný bledomodrý, do toho som úplne zamilovaná. Tak toto vyzerá, keď influencer ide reálne na dve noci niekam. Táto obrovská taška, tam sú kabelky, topánky, tu je oblečenie, elektronika a kozmetika. Toto je ešte taká rýchla vsúka, pretože teraz do konca septembra môžete získať 15% zľavu na Remix, čo je super, pretože strašne veľa z vás mi písalo, či aj pre nakupujúcich, čo tam už dlhšie nakupujú, bude niekedy nejaká zľava, pretože stále je tam zľava na prvý nákup. Máte to aj na stránke, ale môžete použiť aj môj kód Jana40. Ale teraz je možnosť, ako získať 15% zľavu, takže poďte sa pozrieť. Takže tu máte základnú stránku Remixu a tu aj vidíte ten 40% zľavový kód. No ale vy pôjdete tuto dolu, kliknete sem na Second Hand September, tuto prejdete na modnú kalkulačku, inak trošku ťažšie sa tam dá dostať, čiže dávam link dole do popisu. No a vlastne vďaka tomuto môžete zistiť, že akú stopu zanecháva vaše modné správanie a to, koľkokrát nakupujete. Ja som veľmi zvedavá, koľko to vyjde mne, koľkokrát ja môžem nakúpať oblečenie. Akože to, čo dostávam zadarmo, sa ráta alebo nie? Dám, že neráta, takže nakupujem, ja až tak často nenakupujem. Možno 20 krát, 20, dám, že 25 krát. Kde nakupujete najviac oblečenia? S expresným si nedávam, však šetríme na poštovnom. Koľko z zakúpeného oblečenia vraciate minimum? Možno 15%. Koľko položiek z nasledujúcich kategórií nakupujete počas roka? Toto vám inak poviem úplne, že úprimne, bez nejakého prikrašľovania, že toto je sponzorované Remixom, ale ja na Remixe vážne, že veľa nakupujem. A v inom second hande nenakupujem, takže ja by som povedala, že ten Remix tvorí takých 30% toho, čo si ja kúpim. Ja sem kúpujem väčšinou nové oblečenie, ale tým, že je to second hand, tak nemusíme toľko výčitiek. Ja neopravím žiaden, ale moja mama dosť. No podľa mňa takých 10 ročne mi opraví. Si takto. Takže, no pozrite sa, nech sa páči, môj modný otlačok je malý skoro. Je to 457 kg CO2 ročne. A vlastne tuto zľavový kód je... Už sme prišli na hotel a vďaka Bohu, že sme prišli skôr, lebo musela som sa teraz odmalovať, teda tvár a premalovať celé. Ja už som sa namalovala tak, že už sa pôjdeme len s Ninou najesť a pôjdeme na prehliadku, lenže testujem nový make-up a mi sa totálne rozbil na pleti, čiže musím sa premalovať. Je to taký poloprírodný make-up, čiže malo mi dopnúť, že to nebude držať. Takže len Ninka išla teraz na večeru, ale... A už sa aj vrátila. Čo si tu? Robíš vlog? Áno. Poď sem. Prečo si tu? A kde mám? Však na pici. Však za 20 minút bude to. Môžem odísť, keď chceš? Nie, nie, však... Ty no, si stará znamená vo vlogoch. No. Aby som si zobrala nabíjačku zo sebou, vieš? Dajte mi vedieť, či ste typ, že zostávate v kufri, alebo ako ja, že sa kompletne vybalíte,
Lebo ja odkedy som to začala robiť, tak už si neviem predstaviť, že by som bola tak v kufri. Príde mi, že mám teraz zorganizovaný život, pozri, keď sa všetko je zorganizované. Make-up done. Už to hneď inak vyzerá. No a zároveň vám môžem ukázať také novo objavené produkty, ktoré vám možno doma dlhšie, ale tak som si ich zamilovala. A je to pre mňa taká záruka toho, že mi ten make-up dlho vydrží. Mám overené kombo. Čiže Lancôme, tento Taint Idol Ultra Wear. Super make-up. K tomu tento korektor od Dior Forever je fantastický, akože tento kupujte, má sklenený obal. Bronzer od Kylie. Kylie má fakt... Preboha! Kylie má fakt výbornú dekoratívku. Ak ste neskúšali, rozhodne vyskúšajte. Potom tento púder od Revolution, to je zase záležitosť 3 eurová z DM-ky, fantastický 4-eurový najlepší fixačný gel na obočie z Rihanna. No a kúpila som si tento púder od Charlotte Tilbury. Strašne ma prekvapil obal, že je extrémne lacný a ten púder stal 48 eur. 48 eur za toto malé nič, ktoré je úplne lacné, ľahké, plastové a dokonca ešte aj tá panvička vnútri sa hýbe, že nie je tam dobre zasadená. To celkom sklamanie, no a ten púder, nevidím nejaký brutálny rozdiel medzi tým a napríklad týmto od Maybellinu. Ja si idem dorobiť vlasy. Outfits of the night, čiže ja idem v týchto bledomodrých. Na Vandu Jandu inak ideme, to je asi najpopulárnejšia prehliadka, že? Teším sa. A Ninka má takéto sexy čierne šaty. Môžeš ísť? Toto je inak najtmavší hotel asi v Prahe. To je totálna tma a len tieto tri malé lampičky. Ešte raz sa pokúchajme týmito nádhernými šatami, ktoré som na Remixe kúpila. Ja neviem, že či 15 eur stále alebo koľko je. To je super kvalita. No a teraz ideme na Vandu Jandu. Brutálne dlho sme čakali. Strašne veľký záujem bol o tú prehliadku. Myslím, že do posledného miesta to bolo vybukované. No a môžem vám povedať, že ja som sa strašne tešila z toho, že som bola po veľmi dlhej dobe na nejakej takejto akcii, pretože úprimne ja nie som moc spoločenský typ a príliš na takéto akcie nechodí. No a teraz som si to vykompenzovala. Chytili sme fakt zlé miesto, lebo sme sa chceli fotiť tam pri tej stene a potom nám už nejak nezostalo žiadne dobré miesto, takže ukazujem modely len takto. Boli veľmi pekne prepracované, hravé a dievčenské, takže musím pochváliť a som veľmi prekvapená, kam to až Vanda dotiahla, lebo ja som sledovala od začiatku. Tu sme dopili prvý drink. Ideme do mesta. Po tom prvom drinku sme si išli lahnúť, ležali sme asi hodinu, ja som sa už nezmohla na nič iné ako tenisky. Po 40 minútach hecovania sme sa ako takmer 30-ničky rozhodli, že pôjdeme sa presvedčiť o tom, že sme mladé a ideme do mesta. Ako zátrest. Ja som si chcela dať môj druhý drink, ale tak nechutný som si vybrala, že som ho vôbec nedopila. Veľmi pekný klub sme si vybrali, Moon. A toto je úplný bizar, lebo chcela som si natočiť aspoň nejaké video, nech mám záznam o tom, že som bola po XY rokoch na diskotéke. No a ako si tak pijem, tak ja som toto až zo záznamu zistila, že vlastne tento chalán tam bol. Ja som si ho normálne, že celú dobu nevšimla, až v telefóne. Máme ďalší deň, včera sme potiahli asi do 2:45, čo sme fakt nečakali. Čiže ešte nie sme až tak úplne staré, vydržali sme. Ja som vlastne vypila za celý večer jeden drink, čiže ja som bola úplne OK ráno. No a teraz sa idem malovať, lebo už sme boli aj na nákupoch. Kúpila som si niečo v Sephore, to vám ukážem potom, keď sa namalujem. No za 3/4 hodinku príde kameraman a ideme natočiť Riosko pre Remix Shop, ale to nebude na mojom profile, ale bude inde. No a chcela som vám ukázať aj v akcii tie produkty a tu som si prečítala na tom Lancôme Taint Idol, čo som vám včera hovorila pred chvíľou, že je vyslovene nekomedogénny, čiže vidíte, ako dobre som si vybrala na svoju pleť. A zatiaľ vám niečo poviem aj k tej včerajšej Vande Jande. Ja som to hovorila aj včera Nine, že vlastne Vanda, keď začínala pred neviem koľkými rokmi, neviem, že či aj vy, ale ja som to brala tak, že proste je mladá baba, že hrajka sa, ale nikdy som si nemyslela, že z nej bude nejaká modná návrhárka. A teraz proste včera tam mala asi, ja neviem, 40 modeliek, ak nie viac. Obrovská produkcia. Pozerala som si aj e-shop a ona je akože fakt dobrá, mladá. Modná návrhárka, ešte aj krásna. Takže super, že sa takto vypracovala, lebo myslím, že ju na začiatku nikto nebral nejako vážne. No a neviem, či to vidíte, ale ten make-up úplne nádherne splynie s pleťou. Nie je nejaký príliš mastný, príliš lesklý, ale ani matný. Takto má podľa mňa vyzerať make-up. Vyzerá to ako pleť. Tým, že to nie je mastné, tak nevyzeráte spotene.
nepohybuje sa to po pleti. Toto je fakt výborný make-up, podľa mňa, na všetky typy pleti. Čo sa týka toho krytia, nie je to plné krytie, ale toto je podľa mňa dokonalý make-up na bežný deň, kedy chcete vyzerať upravene, ale zároveň nechcete mať masku, ale dá sa aj podľa mňa celkom pekne navrstviť. Ja ho nebudem vrstviť, pretože mám tento korektor od Dior, ktorý vynikajúco kryje. Tie otiene mi už začínajú byť trošku tmavé, boli to také skôr letné otiene, ale mám tu jeden úplne svetlý korektor, ktorým to vlastne celé doladím. Úžasný, krémový, dokonalý oteň. To mám, korektor mám 2V0, ako warm, a toto mám 0,3 a je to tiež teplý potom. Včera, ako sme boli na tých drinkoch, tak bola som až prekvapená, že koľko mužov za nami chodilo, ale skôr za Ninou. Ona bola, akože Nina vyzerala včera úplne úžasne. Mala taký väčší výstrih, bola veľmi tak sofistikovane namalovaná a učesená. Ona ich vyslovene musela odháňať. Tvárila sa, že rozprávam po francúzsky. A ja tým, že som šťastne zadaná, tak hoci kto za mnou prišiel, tak som povedala, nech rozpráva na moju kamošku. A jedno, čo môžem povedať, je, že všetci boli úplne, že maximálne slušní. Nikto nebol nejaký dočerný alebo neslušný. Ja som bola milo prekvapená. A úprimne mám pocit, že za to môže aj posledné roky, ako sa ženy bránia voči nejakému obťažovaniu. Pretože ja si pamätám, že ja keď som bola mladšia, tak tí chlapi naozaj vám nedali pokoj, nechceli odísť. Keď ste ich vy odháňali, tak boli nepríjemní. Úplne bežné vtedy bolo obchytkávanie, takže malo zmysel bojovať. No a teraz si dávam vlastne tento úplne že brutálne svetlý korektor Milani. Je to ten najsvetlejší odtieň stovka Ivory. Čo sa týka tohto korektoru, on nie je nejaký že brutálny, ale presne takto na to presvetlenie je super. No a vidíte, že keď máte aj tmavý make-up, tak úplne svetlým korektorom sa to dá celé zachrániť a doladiť. A teraz, ako som bola v Palladiu, išli sme tam inak pešo a už mám 10 000 krokov. A to je ešte len jedna hodina. Strašne som chcela ísť pozrieť Makeup by Mario do Sephory, ale zrovna v Palladiu ho teda nemajú. Takže som si tam kúpila len 3 veci. Jednu Too Faced paletku, čo som strašne chcela. Bola inšpirovaná jazerom Como. A keďže ja som minulý rok bola na Lake Como a brutálne som sa tam zamilovala, tak tie farby z tej paletky mi vôbec nepristanú. Však ja vám ju ukážem. Je to táto paletka Italian Spritz. Absolútne toto nie sú moje farby. Mne tá paletka nepôjde, ale aj tu vidíte, že je odtieň Lake Como. Ale tým, že ja milujem Taliansko a Lake Como špeciálne, tak proste do zbierky, ja som zbierateľ. A potom som si ešte kúpila od Ariana Grande tento tieň. Úplne wow. Škoda, že som ho nemala včera k tým bledomodrým šatám. Ešte kúpila tento malý Too Faced Chocolate Soleil bronzer. No a teraz používam ten môj obľúbený Revolution púder. Za 3 eura púder, takýto sypky. Teraz poďme na tento predražený púder od Charlotte. Už si ho druhýkrát nekúpim. Akože on je dobrý, ale za tú cenu, že absolútne stojí. Ja mám pocit, že ho ešte aj strašne málo. 8 gramov. Mňa porazí. Keby to balenie bolo aspoň nejaké luxusné, ale to je ľahký plast. To vážne, keď Revolution robí rose gold obaly, tak má kvalitnejšie tie obaly. No, ukážem vám ešte ten Chocolate Soleil bronzer, lebo sa musím na ňu zvedavá a zvyšok tváre si potom dokončím mimo kamery. Dozjem malý linky na ten veľký štetec. Vynikajúci. Akože to vám už takto hneď môžem povedať, že toto je geniálny bronzer. Wow. Dobre, tento si kúpim asi aj vo veľkom. Odtieň, textúra, to absolútne nerobí flaky. Ani oranžový, ani príliš sivý. A on ešte aj čokoládovo vonia. Toto je prvý outfit, ktorý ideme natáčať. Ja si myslím, že vyzerá úplne super. Presne taký bežný denný outfit, ešte tenisky si k tomu dám. No a túto kabelku si možno pamätáte z minulého holu. To je ale Bottega Veneta a ja som ju tam objavila za 32 eur. Úplne super kabelka. Akurát je problém, že odkedy mám túto, tak by som chcela aj ten originál, ale príde mi strašne drahá, takže zatiaľ si musím vystačiť s touto. A sranda je, že túto konkrétnu farbu, ktorá je pre mňa úplne dokonalá, tak neexistuje v origináli, takže vlastne by som si ju v origináli ani nekúpila. Ešte som si k tomu doladila tento svetrík. Toto bude asi môj obľúbený jesenný outfit. No ja robím backstage. A môžeš ísť trošku do záklonu. A keď pôjdem k tebe, tak vlávam dopredu. Toto sa zdá byť veľmi ľahké, ale keď už to robíte 3 hodiny, tak vie to byť celkom vyčerpávajúce. Ešte som aj bola hladná, plus strašne dlho sme čakali aj na to, kým nás pustia, ale pozrite sa na tie prekrásne priestory, kde to bolo. To bola nejaká
tepláreň, myslím, alebo také niečo. No a toto bola, prosím, pekne prehliadka študentov a niektorí tam boli tak talentovaní, že ja si naozaj myslím, že z nich raz budú svetoví dizajneri. Fakt krásne modely. Máme ďalší deň, my sme sa očakovali z hotela a včera večer sme ešte boli na one man show, krásnou film. A vôbec sme nevedeli, že nám tam dajú kartičky, kde budeme môcť vyhrať. No ideme si pre naše milióny. Áno, Nina má proste tušaka, ako naposledy, keď bola v tábore a vyhrala miesto popcorn. Miesto na sedenie, hej. Že ide vyhrať. Je tam veľa ľudí a to bolo dosť blbé, keby to niekto pred nami vyhrá. Zo všetkých kartiček, ktoré rozdávajú pri kúpení si listkov, je jedna taká, ktorá vlastne nepotrebuje kód, že je výherná. Ale inak každá môže vyhrať, ale musíte zadať správny 10-číselný kód, ale my vôbec nevieme, ako to vyúštiť, takže spoliehame sa na to, že jedna z týchto je výherná a ideme 50 na 50. Budeme mať zaznamenaných. No, tak daj escape. Toto? Áno. Escape či enter? Áno, toto. Teraz musíš dať heslo. Hneď vedľa bol zábavný park a Ninka strašne chcela ísť na jeden kolotoč. Ja som mala aj tak vždycky najradšej reťazovku. To som mala pocit, že letím ty kokos do vesmíru. Ale dá to som nikdy nebola na tom dome. No ona v Bratislave nemali. Mali a keď som mala 5 rokov, vyzeralo to byť väčšie. Áno, verím tomu, že keď si mala 5, tak to bolo zaživnejšie. Ježiš, to sú prekážky. Poď sa, toto by si mala vyliezť a tu zlezieš potom. Dobre. Máme o pár dní neskôr, ja som si teraz umývala hlavu, takže som tak pomerne strapatala, lebo ešte sú také polomokré tie vlasy. Hla som sa asi po 3 dňoch od príchodu, pretože ja som mala toľko roboty, ale toľko roboty tým, že som bola Amsterdam a hneď potom som išla do Prahy, že som musela vlastne dorábať strašne veľa vecí. Čiže od rána do večera som robila. Čo znamená? Že ja som vážne nemala absolútne čas na upratovanie a vyzerá to tu extrémne. Normálne by som sa za to hanbila, ale mám čisté svedomie, že ja som naozaj nemala kedy upratovať. Ja som včera pracovala do asi 2:45 približne a potom som išla spať, lebo ráno už 7:30 som musela stávať, pridávať nejaké promo. Plus o 9 mám fitko každý deň. Čiže teraz som prišla, okúpala som sa, namalovala som sa a idem konečne upratať. Ale ja vám musím ukázať proste, ako to tu vyzerá. To je extrém. Takže dovolte ma previesť týmto neporiadkom. Začnem tým, že tieto veci, čo tu vidíte, tak oni tam nepatria. Oni patria sem do šatníka, ale včera som tu natáčala, tak som to potrebovala mať čisté. Tam sú vlastne ešte veci, ktoré mám ako narodinové darčeky, čo som si kúpila, alebo som dostala a plánujem asi natáčať TikTok s tým, aj keď už narodiny som mala pomaly pred mesiacom. No a pozerajte, ako to tu vyzerá. To som včera natáčala dnešné promo. Ja som tu len hádzala, lebo proste keď sa prezliekate biliónkrát, tak nestíhate upratovať. Tak toto tu vyzerá. Tu už som dnes mailovala, pracovala, chystám sa na kol. Tu som si odlepila mihalnice. My protein, sladkosti, to som zjedla po raňajkách ako z nudy pri počítači. No a teraz sa pozerajte na tú kuchyňu. Aj toto som ešte dneska zjedla. Ja som zjedla 3 sladkosti, lebo včera mi prišli a ja už si to normálne nekupujem, lebo ja sa neviem ovládať. A vždy to všetko zožeriem, takže dnes už 3 my protein sladkosti som zjedla plus raňajky. No a toto som 2 dní neumývala riad. Akože, dobre, možno na to nie je výhovorka, toto extrém. No a tu mi ešte prišla jedna krásna kabeločka. A to bude aj súťaž. No ale možno by vás mohlo zaujímať toto. A to som bola včera na veľkom nákupe v DM-ke. Ma zaujalo, to som si zobrala až 2 balenia, tak ja mávam fasting. Dnes som akurát mala prvýkrát 18 hodín jedenia. A toto je špeciálny čaj na fasting. Ale tých 18 hodín je fakt dosť. Asi to budem udržiavať na tých 16. Toto sú strašne dobré sladkosti z DM-ky. Také malé gulky. Ja vždy zjem jedno balenie celé naraz. No a zobrala som si aj nejaké kúsky z dekoratívky. Nemala som nikdy dobrý odtieň tohto L'Oreal True Match, tak som si zobrala túto 2V. A majú nové tekuté rúže L'Oreal. Tak vyskúšam aj to. No, čo si kupujem dookola, tak sú tieto Dinkle Flakes, špaldové lupienky, ktoré si ale robím tak, že ja si ich urobím ešte večer predtým, pretože oni sú najlepšie, keď ich dáte do jogurtu, do kefíru a oni sa tak napijú a potom sú také mekučké ráno, akože vyskúšajte to tak. No a ešte klasické tieto nesladené cornflakes. Také, čo by vás možno ešte mohlo zaujímať, tak sú tieto krásne farebné veci. Toto je taký, že sprcháč a strašne dobrú vôňu má, je upokojujúci, vyslovene, že na
naspanie. Toto musíte poznať. Ak ste videli aspoň jedno moje video, proste rozhodne ste to videli, lebo toto vám tu omielam ako chlieb. No a mali nové vankúšiky pod oči a takéto masky som tam videla. Majú asi 5 druhov a veľmi ma zaujalo táto Life Bar Mango Sticky Rice. Dnes som zjedla už 5 tyčiniek, ale to je proste tak, keď si nestíhate nejak variť. Ja som fakt mala teda nejaký. A neviem, tak veľa hodín. Zatiaľ len jedna. Akože určite to zjem, ale no moc dobre to nie je. No ale teraz si viem upratať a predtým, ako budem mať kol, tak si dám piecť kuracie prsia, lebo mám vlastne vyše kila a dnes sa to už musí spotrebovať, takže si robím taký meal prep. Aj s cestovinami, aj so šalátom. Inak ja úprimne neznášam si robiť meal prep, ja mám rada jedlo čerstvé, lenže tie kuracie prsia sa už dneska musia spotrebovať, takže nemám na výber. Toto je jedno, čo sa mi nezmestilo do rúry. Takže toto je ešte k tomu, tu som si už pripravila na omáčku cestoviny. No a tu už sa mi robia tie kuracie prsia. Celý byt uprataný, už mi ide aj druhá umývačka, teraz pôjde pračka, lebo tam som si podielila veci. A ešte som si urobila aj meal prep. Proste to, čo som mala na obed, tak mi zostalo ešte asi, no nie, že asi, ale naozaj na 3 porcie. Hovorím, nemám to rada, ale asi to bude aj praktické. No a tu už som si podelila veci na pranie, takže idem prať. Už neviem, koľko dní od toho, čo som naposledy točila, ale ja som mala šialený aj 2 týždne v podstate, odkedy som prišla z tej Prahy. 2 týždne to neboli, ale takých 10 dní určite. Takže ukončujem tento vlog. Všetky veci, ktoré sú potrebné k tomu nákupu na Remixe, tak budete mať napísané dolu aj s tými zľavovými kódmi, aj s linkami. No a ja sa s vami lúčim a tešíme sa pri ďalšom vlogu. A teraz ma čaká veľmi zaujímavý koniec mesiaca, takže rozhodne budú ešte asi ďalšie 2 vlogy. A ja sa na vás teším a lúčim sa s vami. Čaute.